som rozhodol. Ja. Nový človek už pozná tajomstvo, ktoré to prekliatie zruší. Aby na tejto planete nastavil jeden si človek najspokoj v duši. Keď špekulácia, tie manipulácie už nemusia byť súčasťou evolúcie. To spolu už tejto zlé vibrácie. Žijeme tu už časom revolúcie. Ako keď by raz stropený klet na planete, kde rastla iba tráva a burina. Ako keď prvá opica pokopila, že vieš 4 nohy, ale dve ruky má tentokrát ľudia. Konečne zistia, či si tu na klubne sú jedna rodina. Plaváci, zvýchodňári, stredoslováci. Sme pod nás objíma, čo skoro už prídeme na to, že je to všetko jedno, aj keď to ešte necítime dnes. Máme tú pravdu priamo pod nosom, my tu pred tie stromy nevidíme les. A jediná cesta je cez toho človeka v zrkadle, ale ne z egom, ale bez. Aby nás odpúšťaním a vďačnosti nemusel učiť pes. Daj Bože, aby vedel som si vážiť každý nový dôvod na úsmev. Aby som videl moje chyby ako výzvy, ak nájsť nový kúfaný spôsob na úsmev. Aj veľký ktorom vidia tú krásu, ja nemadám spásu na nebesiach. Viem, že to nebolo aj to peklo, že v mojich sosiach, v mojich veresiach. Sývam, ako by som mal žiť už navždy, ale žijem, ako by som žil posledný deň. Každý je prvý a posledný svojho druhu, každý jeden je posledný deň. Chcem len zanechať skrupinu, o niečo lepšiu, ako bola, keď som prišiel. A som rád, keď som prišiel, len zhodil ju vyššie, len zhodil ju vyššie. A hneď je...